Ahojte, pekný podvečer. Vitajte v Hereckej výzve. Dnes to bude trošku inak a vlastne celý dnešný večer bude pod takým ľahkým motom, že všetko je vlastne inak. Bude tu predstavenie, ktoré vlastne bolo urobené Soňou Ferancovou na poéziu Jána Stacha a volá sa Šmátranie v Širočine. Máme tu krásnych, úžasných hostí, dokonca aj pani režisérka príde. Ale kým prídu naši hostia, poviem vám iba toľko, že dnes ako muzikanta tu máme Kamila Mikulčíka. Ahoj, Kamil. Dnes, ako som hovoril, bude všetko inak, tak aj tých 5 slov, ktoré klasický Kamil dostáva na to, aby nám vytvoril dnes pesničku, budú trošku iné. Budú to slová, ktoré vymyslel Ján Stacho. Slová, Kamil. Šmátranie, logicky. Lampady, ja ti to dám potom. Lampady, blizničky, zážeh a Širočina. Veľce dobré. A aby to nebolo také jednoduché, tak tu máme aj krásnu báseň od Jana Stacha, lebo keďže je to poézia a on sám tvoril poéziu, tak takú jeho úspávanku, ja by som bol veľmi rád, keby si prvých 12 veršov zhudobnil a použil tam potom aj týchto 5 slov. To si vymyslel nejaký zložitý. Tak na teba treba aj kulehy, veď akože. Dobre. Nebudeme len tak, keď je to Šmátranie v Širočine, nech sa páči, Šmátranie v Širočine, slova. Dámy a páni, ďakujem, že nás sledujete a privítajme najprv dámu, režisérku predstavenia Šmátranie v Širočine, Soňu Ferancovú. Ahoj. Sonia mi prezradila, že celý život túžila byť herečka a dnes sa jej to asi splní. Nech sa páči, zaujmi svoje miesto. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. A prídu teraz dvaja herci, ktorí boli pod taktovkou Sony Ferancovej pri celom procese skúšania. Okrem toho, že herci, ktorí tam hrajú, tak Kamil Mikulčík, ktorý nám dnes bude tu robiť hudbu, robil aj hudbu do toho konkrétneho predstavenia. Takže je tu vlastne celý tvorivý tím. Privítajte Jána Galoviča a Juraja Hrčku. Teším sa, zaujmite svoje miesta, nech sa páči, vyberte si páni, ktorý chce. Ja sa na vás naozaj teším, poézia. My tu máme v našej hereckej výzve vždy také okienko, že poézia, chvíľka poézie, dnes to bude celý čas poézia. Trošku vzrušo. No nie ľahká poézia. No kým sa dostaneme k predstaveniu, ja vás vítam u nás v štúdiu, idem odtiaľto preč, lebo moje miesto je tu. Kamil, nech sa páči, tu máš texty, muzika. Kamil, ahoj. Okolnosti. To som zabudol. Ako hovorím, všetko je inak. Okolnosti, teraz zapchajte si už, nezapchajte, to je jedno. Diváci budú hlasovať o to, ktoré okolnosti budú chcieť vidieť tuto u nás v štúdiu. Herci na ne budú reagovať a režisérka to bude upravovať. Nesmieme počuť, Mark? Nemali by ste teraz, ale nech sa páči. Prvá okolnosť, za ktorú môžete hlasovať, je, ako herci to budú hrať ako malé deti. Druhá, ako blázni na psychiatrickom oddelení. Tretia, ako trhovníci na miletičke predávajúci zeleninu. A štvrtá, ako akční hrdinovia z amerického filmu. Spúšťam hlasovanie teraz. Vy vyberiete, čo naši herci budú hrať. Ešte vás poprosím, máme tu takú novinku u nás, všetko je úplne inak. Ak by ste mali záujem nás podporiť túto našu snahu v podporovaní divadelných predstavení, môžete nám prispieť, a to úplne jednoducho, na stránke www.hereckavizva.sk/podporuj. Ak, veľmi pekne ďakujeme. Všetko som, myslím, že spomenul. Hlasovať môžete už odteraz za naše okolnosti. A to je asi... A samozrejme, ak chcete nejaké otázky na našich hercov alebo na režisérku, môžete ich posielať. Na záver sa k ním určite dostaneme. Ešte raz vítajte. Ďakujeme. Ďakujeme. Čo povedať o predstavení Šmátranie v Širočíne? Režisérka Soňa Ferancová sa k tomu vyjadrila asi takto. Ako sa rodia obrazy, situácie a konania v takomto type textu, ak sa dostane na javisko, Soňa Ferancová hovorí. Jeho poézia okrem emócie priniesla do mojej hlavy aj rôzne obrazy. A tie obrazy boli veľmi zvláštne. Stachové básne sú obrazotvorné a jasné a nie som prvá, ktorá to tvrdí. V písaní sa venuje archetypálnym situáciám a pomenúva veci, ktoré v určitom veku a období svojho života zažije každý. Je to čosi hraničné, ako prečo som tu, prečo som sa narodil, kam kráčam a tak ďalej. Stacho na tieto otázky originálnym spôsobom odpovedá jazykom aj obrazom. Niekedy dokonca aj neodpovie, lebo aj otázky bez odpovedí sú súčasťou nášho života.
Vyabstrahovala a vyrýpala som z neho dužinu, ktorá bola podstatná pre mňa. Obrazy, ktoré mi vyvstali pred vnútorným zrakom, som zažila za pomoci dvoch hercov uviesť do života. Stacho je jeden človek, ale taký dvojpólový a má také rozporuplné polohy, že mi to pripadalo ako prirodzené, že sa v istom momente rozpolí, premení na dve, ale je to stále dialóg jedného človeka. Nie je to dialóg medzi dvomi mužmi, ale medzi Stachom, ktorého hrajú dvaja muži. A to konkrétne Ján Galovič a Juraj Hrčka. Budeme sa teraz rozprávať o tom vašom predstavení, vašom spoločnom. Prvú otázku by som položil režisérke Soni. Prosím ťa, čo bolo naj... Všetci sa pýtajú, čo bolo najťažšie. Čo bolo najľahšie na tomto texte? Najľahšie na tomto texte? Pre mňa bola pomerne ľahká spolupráca s týmito pánmi na tomto texte, lebo sú to môjmu srdcu blízki ľudia. Sú to vynikajúci herci podľa mňa a to, čo sa museli naučiť a to, čo museli teda zvládnuť na tomto predstavení, tak to by som prirovnala k takému výkonu, ako čo musia zvládnuť napríklad cirkusoví umelci, ktorí sú považovaní, že to je niečo, teda jedno z najťažších umení, ktoré vôbec existuje. Totiž zvládnuť takýto veľmi ťažký, štylizovaný text, poéziu, ktorá je v podstate abstraktná, a plus do toho robiť nejaký štylizovaný pohyb, tak to považujem za úplne majstrovské dielo. A s chlapcami sa mi veľmi ľahko spolupracovalo, lebo oni to chceli robiť, boli vždy pripravení, sú to profesionáli, takže toto by som povedala, že to bolo veľmi ľahké a krásne. Všetkých našich divákov upozorňujem, že keď budú túto reláciu pozerovať v opakovaní alebo z nášho archívu, prehrajte si túto jednoduchú vetu ešte raz. Janičko, tá istá otázka. Čo bolo pre teba najľahšie? Najľahšie rozhodnúť sa, že áno, lebo so Soničkou máme za sebou zo pár zaujímavých inscenácií a vždy rezonovali u divákov. Vždy to boli originálne kúsky, čiže keď sa zjaví jej meno niekde pri obsadení, tak si vravím, aj pre mňa je to niečo nové, niečo nepoznané a rád sa s ňou na takýchto dobrodružstvách tvorivo podielam. To bolo to najľahšie, povedať áno. A najťažšie bolo povedať nie, keď som si to prečítal. Pretože ja mám k poézii blízko naozaj, ale Stacho je pre mňa taký level, ktorý sa lúska veľmi dlho. Veľmi ťažko sa objavuje, veľmi ťažko sa vniká pod kožu a Soňa miluje takéto Himalaje, cez ktoré treba chodiť. Čiže bolo to nesmierne ťažké vlastne objaviť ten jeho vesmír, ten jeho svet, ale našli sme napokon krásnu nejakú súhru v tom výklade a bolo to veľmi príjemné tvorivé obdobie. Ďakujem, Juraj. Áno, prosím. Spinkal doteraz. Čo bolo pre teba najľahšie pri tomto procese? Tak, ako najľahšie bolo povedať, že jasne naučím sa tie texty veľmi rýchlo a potom som zistil, že to bolo zároveň to najťažšie, ale ten Jan Stacho a vôbec celá forma, ako to mala pani režisérka vymyslené a vôbec aj také, aj Janko tam používa aj také pohybové šľaky, aj zase to tajči, ak môžem prezniť aj tak, takže mi to prišla taká ľudovo povedané halus, taká psychedélia celé, že som si myslel, že to akože, nie že to je ľahké, ale že to vlastne niekam sa to poberie vlastným svojím smerom a aj sa tak teda to nejak pobralo, takže som sa vlastne na to tešil, ale bola to taká voda nepoznaná pre mňa, takže v tomto bolo ľahké. Ja sa naozaj veľmi teším, ja sa musím priznať, že keď som si prečítal názov predstavenia Šmátranie v Širočine, na mňa to pôsobilo až dokonca ľahko, až eroticky, lebo šmátranie nie si prvý, čo slovo. Sa na to pýtal kolegovci, čo šmátrate, čo hráte, šmátrate. Ja že hej, ale to je ako poézia, že to, no, takže každý si tam predstavuje niečo svoje, ale veď asi takto aj ten básnik si myslí, že myslel. Ja nechcem hľadať teraz protiklady, že to tak nie je, že to nie je o erotike, len hovorím teraz o slove, lebo poézia mňa osobne oslovuje práve tým, že tie slova dostávajú ako keby iné významy. Ale šmátranie je samozrejme primárne pre mňa osobne ľahká, až erotická vec. Nebudem teraz hovoriť veľa o tomto predstavení, lebo najprv si ukážeme prvú ukážku.
Sonička vám vyberie, že ktorú. Vy sa môžete zatiaľ pripraviť, stoličky si môžete dať nabok, nemáte priestor, lebo je to pohybová záležitosť. Sonička, a prečo vlastne Ján Stacho a Šmátranie v Širočine? Pretože Ján Stacho je jeden z našich najlepších básnikov a keď robiť poéziu, tak prečo si nevybrať najlepšieho z najlepších? Podľa mňa to je... Lepšiu vetu už asi nepovieme. Tak... Máš pravdu. Kým sa páni pripravia a odštartujeme túto ukážku z predstavenia Šmátranie v Širočine, Kamil, čo ty na to? Ako to je dnes? Nielen 5 slov, ale oveľa viac. Neviem ešte. Zbožňujem rozhovory s Kamilom Mikulčíkom. Keď niekedy urobí niekto prepis týchto rozhovorov, tak tam bude naozaj, že Mňa Hončák 1000 slov, Mikulčík 3. A z tých troch dve sú neviem. Tak nech sa páči. Tak všetci sme iba zvedaví na výsledok vlastne, ale jak ti mám popísať ten proces? Že čože? Poeticky. Že E-mol som sa rozhodol. E-mol? E-mol. Podľa no dobre, tak uvidím, tak potom diváci môžete hlasovať za to, či Kamil Mikulčík dodržal E-mol. Nech sa páči ukážka z divadelného predstavenia Šmátranie v Širočine. Amen, amen, hovorím vám, volali živí. Je chaos, je tma. Neiskrý fosfor bútľavého dreva, veď bolí čierny bas. Stratil sa kľúčik od reči, predpoveď jazyka, plameň vložený do kremeňa a v husliach na dno rieky potopený. Času toto všetko predo mnou ešte tajili. Lebo vtedy boli iba belasí ker krvi a otec túžil do matkyných vlasov. A ja som bol vápno, ktoré mlčí. Bolo silné leto tento rok. A dnes je spln! A dnes je spln! Je prudký prievan v údolí! Je prudký prievan v údolí! Ktoré ozvena slov! Ktoré ozvena slov! Tvrdých ako diamanta iskrivý! Tvrdých ako diamanta iskrivý! V červených skalách vybrúsilo! Je teda na čase ísť medzi ľudí, hodiny ukryť do ruksaku a kráčať básnik a sledovať hviezdy na belasom ciferníku neba a načúvať, ako nám v zátilí odtikávajú čas. Amen, amen, hovorím vám, volali živí. Všetky slzy padajú k stredu zeme. Rastú solné bane. Sol nad zlato. Mm-hmm.
Tak, toto je prvá časť. Ďakujeme. Po 14 mesiacoch, prosím, pekne. Aspoň ďakujeme. Ďakujeme pekne. Volá, samozrejme, bez hodín, nech sa to má hrať. Áno. To teraz ukázalo. Áno, pripravený herec. Herec sa nepripravil. Môžete si dať naspäť storičky, poprosím. Ďakujeme pekne. Sonička, ty si tak presadla pekne. Pozorovať teba, ako pozoruješ svojich hercov, ktorí predvádzajú tvoju a vlastne vašu spoločnú prácu, bolo naozaj pekné. Nevidíme ťa v zábere. Tak idem si presadu na svoje miesto. Naspäť. A my tu máme také značky pripravené. Guli. Vyzerá to, že to bolo super. Ostrosť. Teda, podľa tvojej reakcie, čo povieš? Prosím, zakrite za Jurajom. Musím byť trochu diplomatická, lebo 14 mesiacov chlapci to nehrali, takže akože ja by som tam našla také drobné všelijaké nepresnosti. Určite áno. A to veľmi dobre vedia chlapci, lebo my sme to veľmi precízne. Celé to predstavenie je založené na mimoriadnej, by som povedala, že švajčiarsko-nemeckej až precíznosti. Áno. Dúfam, že Juraj mal tie hodinky aspoň švajčiarsky. To je reinkarnácia Bacha aj Hendla dokopy. Tak prosím ťa jednu základnú pripomienku, ktorú by si dala po tomto, čo si teraz videla. Jednu základnú pripomienku by som dala, že trochu by trebalo z toho všetkého ubrať. Áno. Že to sa, má to úplne inú dimenziu, keď sa to hrá v divadle, je to nasvietené, má to inú atmosféru, ako keď sa to hrá, povedzme, na kameru a v takomto príplnom svetle, takže trošička by sme zo všetkého ubrali z tých emócií, ale oni sú ako také kone, takí žrebci a sú radi, že už sú v tom boxe a sú vypustení a ja som to teda chápala tak pozitívne, že sa tešia, že to môžu po takej dlhej dobe zahrať. Tak ja na toto naozaj nemám slov. Poprosím, pozrieme si hlasovanie, čo herci vybrali ako prvú okolnosť, ak môžeme. Ako trhovníci na miletičke predávajúci zeleninu. No tak to som fakt zvedavý, ale pripravte si, lebo máte tú druhú ukážku a tú druhú ukážku by som ja chcel vidieť pod týmto, s touto okolnosťou. Čiže vy sa zatiaľ pripravte, prekvapíte nás. Diváci majú aspoň akú takú predstavu, čo vlastne, ako toto predstavenie vyzerá. A teraz uvidia zmenu. Ja som teda sám zvedavý. Sonia, by som bol rád, keby si ostala v obraze, lebo nech si diváci vychutnajú reakcie režisérky a dokonca na okolnosti, ktoré vymyslela ona sama. To nie je podpasovka. Odo mňa to máte od pani režisérky. Neviem, či to dáme hneď. Ja by som ešte tak Kamila na chvíľku, lebo ho tu počujem. Kamil, ako sme na tom? Kamil! Ako sme na tom? Super, už mám všetko. Refrény, slohy, ide to, bridge, všetko ide. No máš to jednoduchšie, lebo teraz ten text nemusíš písať. Takže vlastne o to je to vlastne jednoduchšie, ale zase človek si povie, ja by som sa do toho nemohol trafiť, lebo tuto naozaj jeden z nás dvoch je tu básnik. A vieme, ktorý to je. Takže Kamil Stacho. A niekým zase vzácnosť, treba aj povedať, že Stacho bol z Trnavy. Zmerováci. Rodác. Dokonca, to sme neštudovali. On išiel na lekársku fakultu, ale vlastne, že tie sme vlastne zo spoločného mesta. Čiže už toto sa dá hodnotiť ako Tak by si mohol skúsiť také, že nebudeš používať mekčenie ako v Trnave. Veď on aj má také. No. Ale to by bola zase škoda. Dehonestácia? Nie, správame to tak, ako to. Tak držím palce, pokračuj ďalej v práci. Sonička, prečo ti napadlo ako okolnosť práve miletička? Chodíš tam po inšpirácii? Vieš čo, ani nie. A sama ti na toto úplne neviem odpovedať, lebo som sa riadila takým básnickým princípom, že niečo môže vytrisknúť aj z podvedomia a nemusí mať všetko úplne racionálny dôvod. Takže úplne iracionálne ma to takto napadlo a som si povedala, že to by mohlo byť celkom vtipné. Mm-hmm. No tak uvidíme teraz. Nech sa páči, ukážka číslo 2 z predstavenia Šmátranie v Širočine. Ja len pripomeniem ľudí, ktorí by nás naozaj chceli podporiť. www.hereckavizva.sk/podporuj. Nech sa páči, Šmátranie v Širočine. Miletička. Dobrý. Aha. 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 Aha.
Hopa! Šup, šup, hop, šup, hop. Hopa! Šup, hop, hop, hop. Ja, no, spanuješ. Pri ťažké stopy na taký mladulinký sneh. Pri ťažké stopy na taký mladulinký sneh. Tak čo kúpite? Nekúpite. Ale na prach. Cez podoby kalicha. A pred ním kvet. Uštvaný pred hrobom a bledý. A zvonivý až na kosť. Tu je tá zeleninka. Kde? Ale nemý, kráča človek sám z rodu Štvancov. Sám z rodu Štvancov. Sám z rodu Štvancov. Vidíš, jaký je to zrazu vyhazov? Po námletičke sa neodne, len tak neodne. Ale čo si prosíte? No lebo mi kradneš, moje ty zlatý. Všetko si mi tu ukradol. Ja úplne to vidím. Ale ty si to vymyslela, prepáč. Ja som to vymyslela, to podvedomé. Úplne, krásne. Ale... No. To je akože strašné to vidieť takto. Vlastne... Lebo to je celé akože založené naozaj na takých títených... Ale vlastne úplne... na tej mletičke, ja tak, ak sa mi kúpia niečo nejaké možno, že to nemusím len zeleninku predávať, alebo takéto ovocie. Veď akože... Ale prečo sa hneď do mletičky dá, že si predávajúci, vieš? Veď presne, veď toto. Na tej mletičke to môžete hrať tak, ako v divadle. Jasné. Kúpte si. Ako kupujúci? Ako kupujúci. Ale ja vám zahrám, dajte mi paradajky zdarma. Trhovníci predávajúci zeleninu bolo zadanie mimochodom. To, vidíte to? Režisérka, keď prehovorí. My máme tu najlepšiu papriku, ktorá je. Takže... Táto je jak prach. Zelanári trošku. Dobre, poďme z Miletičky naspäť do Modrého salóna Národného divadla, kde ste vlastne toto predstavenie premiérovali a hrali. A dúfame všetci, že hrať aj budete. Čo pohyby? Vy ako samozrejme každý herec má nejakú pohybovú prípravu a musíme si to robiť všetci nejak sami a tak. A túto inšpirácia pohybová išla hlavne od niekoho, alebo Soňa viedla aj tieto veci? Budem úprimný, ona je všetko. Aj hudobný skladateľ, Kamil by o tom mohol rozprávať, ako samozrejme režisér má vždy svoju hlavnú predstavu, on sa do nej musí vtesnať. Boli to vraj tvrdé súboje. Je aj choreograf, zároveň aj dramaturg. Je aj herečka, ktorá nám to niekedy chce ukázať, alebo respektíve nás navigovať v tom priestore. Čiže áno, ako ona je taký komplexný človek, že ona, keď niečo vidí, sa jej prisnie, tak sa to snaží nám do tej hlavy naoktrojovať, ale kompletne na 100%. Tak teraz to môžeme vyskúšať. Soni, jeden verš zo Šmátrania a daj teraz ty predávajúceho na Miletičke. Vynikajúci nápad. Poď. Ja by som bol veľmi rád, aby... Nie, aby... toto akože absolútne nezvládnem, lebo ja dokonca sa musím priznať, že ja ani vôbec nemám žiadne herecké ambície. Mm-hmm. O ambície teraz nejde, to je úloha. Pred začiatkom tohto vysielania si povedala, že sa podriadíš. Ja a veľmi úplne, rada. Ale akože nechcem sa ja pliesť, lebo ja to neviem, akože sa pliesť do hereckého povolania, takže ja to veľmi rada prenechám profesionálom a neviem, akože naozaj úprimne poviem, že tie stachové verše a tá stachová poézia je naozaj náročná. A ja som tak skús len takú miletičku predávačku, nemusí to byť stacho. Janko prišiel kúpiť paradajky. Povedz mu, že ona, že... Videl človek, že slovo je dobré, poďte sem. Tak to asi si to predstavila. To som normálne bol chvíľku v kostole na začiatku. A počuli sme, meno. Tak ešte daj ešte jeden niečo vrež. Niečo medzi kostolom a Miletičkou. Ale už kúpte niečo rýchlo, že tu stojím už hodinu v rade. To sa prach navracia, nech sa páči, áno, cez podoby zvona. No. Odnímané ťažkým morským soliam dolo na zeme. Ďakujem veľmi pekne. Toto bolo podľa mňa na režisérku. Krásne, až, si nás zachránila. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, či niekedy v živote niekto dokázal to, aby Soňa Ferencová takto verejne. Túto nahrávku si ja budem uchovávať a potom používať. Nie proti nej. No, nechajme budeš to. Budeš ma tým vydierať. Budem ťa tým vydierať pri našom najbližšom skúšaní. Ja som ešte chcel iba k tomu pohybu, že si sa pýtal, že pohyb, tak som nepovedal, že menej je viac, ako to povedala už na začiatku relácie, ale menej je viac, no akože, ale maj zdvihnutú nohu, buď vystretý, drž napätie a buď tak 5 minút, že menej je viac, no a to sa proste...
to sa nedá. Proste nedá. No. Existujú ako jej predstavy, ktoré sú v hlave a my sme sa snažili ich naozaj na 100% uskutočniť aj v tejto pohybovej línii. Dokonca boli sme lietajúci anieli. Čiže, ak dovolíš, možno by sme divákom akože časť z tých lietajúcich, alebo teda pikujúcich anielov medzi nebom a zemou mohli ako aj uhrať. Čo povieš? Ale bez toho trhoviska, hej? Či? Nie, bez. Normálne. To je ďalšia ukážka? Áno, áno. Ako trošku by sme sa mohli posunúť ďalej v tom deň. Posuneme, ale sekundu, prosím. Áno. Poprosíme, o čo hlasovali naši diváci teraz, ako druhú okolnosť. Ako akční hrdinovia z amerického filmu. Jo, tak. Ale dáme teraz takú zmenu, okay, že tú vašu ukážku, ktorú máte pripravenú, by som polku poprosil zahrať tak, ako ju máte naskúšanú. A druhú polku ako akční hrdinovia z amerického filmu. Jasné. Dobre, a kým sa pripravíte, ja mám také, napadlo mi to teraz, keď ste hovorili o tom, že čo je jednoduché, a režisér samozrejme, že chce, aby herci zvládli neviem čo, že stať 5 minút na jednej nohe, tak pán Párnický mal takú pripomienku, povedal, myslím, že Jankovi Kronerovi, že no a teraz tu takto sa rozbehneš a vybehneš po tej stene hore. Ale že no a to, jak to mám spraviť, však to sa nedá. Ale dá sa to spraviť, on, no ako, no normálne sa rozbehneš a potom po tej stene takto, takto, takto. Ja som myslel, že to aj spravil. A čo je na to? Čo je na tom? Jeden český režisér Michal Tarant povedal tiež kolegovi jednemu hercovi, že z takých troch praktikálov z výšky asi neviem 6 metrov, 5 ich nepreháňam, že nech skočí dole, že to nie je problém. A on mu hovorí, že neblbni, zlomím si nohu. A on že nie, že skoč. A on že no nie, nie, no, ja ti to ukážem. Tak skočil a zlomil si obidve. Mm-hmm. Toľko humoru. Ten Jiří Pitinský sa ako volá Antonín Pitinský. Zase sa hovorí, že toto je veľmi podobná historka. Ja som myslela, že ideš ju hovoriť. Že tiež sa takto vždy pozeral do tej jamy, ktorú mal tam pripravenú ako scenografom. Tiež mala asi 6 metrov hĺbku a povedal, že a tak tam prídeš a skočíš dole, že to nejde, pán režisér, že to by som sa zabila. Ale áno, a sedel stále v hľadisku. A potom, keď prišiel tam a povedal, takto prídeš k tej jame a... No dobre, zmeníme to. Tento Tarant dal zase hercom, že mali tam také tie rebríky, ale tie lanové, vieš, tie, čo sa hýbu, žiadne, že pevné. A že budú po tých rebríkoch chodiť hore a budú mať v rukách zapálené sviečky. A on že jak v rukách, keď mám ten žebřík, ne? To budú držať v zubech? A on že áno, v zubech. A normálne im dal vyrobiť také pipety, na ktorých mali sviečky. A chudáci herci, tak toto je naozaj rehoľa. Ale to je zase pekný nápad. Jo, to som mal čo povedať režisérke. Prepáčte, pri najbližšej oprašovačke sviečky v zuboch. Treba by sa na reprízy, si myslím, že pri týchto žiach by sa to dalo potom... Vrátime sa späť k predstaveniu Šmátranie v Širočine. Ukážka so zmenou od polovice akční herci z amerického filmu. Už sme tie americké ešte... Dobre, tak na mňa pozerá, že som mám pocit, že si už americký herci. Ideme. Takže môžeme za to, hej? Tak poď. OK. Spí, mesto, vrak jeho tela, vyvrhla ho zem. Ten hukot v nočných lampadách, keď spovedne žízňa šušotavým sikotom zo studnične hlbočiznej noci. Slovenská je tma, belostná je tma a z vápencových skál. Medzi dvoma alabastrovými kostolíkmi rinčí reťaz z bronzu. Košielka sa na nej suší, košieločka z plátna v strede krvavá. Prepožičaná panna donaha sa týči na Trnavskej rovine. Panna a matka, mesiac pod tvojimi nohami je príliš, príliš menlivý. Ale tam na výsostiach, nad gniavením ortučového vzduchu, tam, kde som videl horieť chlieb, praskotný šepot nad koreňmi, prach sa povzniesol nad seba samého. Zrazu!
zrazu bronzy! Bronzy a svetlo! Svetlo so zlomeným krídlom! Krúžime a ťažké čo! A jas! Jodlujúce želeňa pohľavia! Počas koraných vôni postojačky! Jo, zachránim tú tlezer! Svetlo! Leto! A nad briežením brán! Áča! Zrazu jas! Pod plkotne suchým vzduchom do hrubly už stebla. Na vežiach len strážny nárek bíkov. Bosk, skrvavené pery muža, prirastené k savej tržbe k rohu. Plameň striela k oblohe. Rástli tam tri vetvy, silné na sever. A muž, ktorý je pevný, dohral prestrieľaný kulkami. Ja vám ďakujem, poďakujem samozrejme našim... To prosto stratilo palivo. Ja by som bola tak jasná, až bola tak ako toto bolo dobré. Sekundu, zastavujem hlasovanie o našich okolnostiach. Už vás okolnostiami trápiť nebudeme, ale spúšťame pre našich divákov... Spúšťame pre našich divákov hlasovanie o dôvere našim hercom. Ktorý z našich dvoch hercov je pre vás lepší a dôveryhodnejší? Takže spúšťam hlasovanie od teraz. Hej, to keby vedel Juraj skôr. Čo, to by ten akčný umelec hrdina vyzeral inak. Ani by som sa nechotil. Inak páčilo sa mi strašne, fakt som naozaj veľmi rád. V tejto pasáži to miesto patrilo mne, čiže vieš, ako bral som akurát štafetový kolík a on je na iných miestach oveľa viac akčnejší. Takže... Neviem si predstaviť, že by nejakí americkí akční herci sa takto objali ako vy teraz. To bolo super. Hlavne Soňa, akože tie tvoje reakcie na... Vtedy som pochopil, že Juraj začal hrať amerického akčného hrdinu, keď ty si začala robiť taký ten výraz pekný v tvári, že pre Boha zbláznili sa. Celé je to o tom a aj to objatie. Že celý princíp tejto hry a v tom je to krásne a silné, asi myslím, úplne atypické v dnešnom svete. Že toto je môj anjel strážny. Niekedy je to moje dobré, niekedy zlé ja. Niekedy je to Pán Boh, niekedy je to svedomie. Čiže tí, čo si budú chcieť pozrieť celé predstavenie, pochopia, že my sme vlastne jedno telo, jedna duša. A nerobí nám problém niekedy byť aj v takomto objatí, hej? Lebo sme absolútne dokopy. To je jeden vesmír, jedna energia a to bolo úžasné vlastne akože na tej tvorbe, že sme toto objavovali, čo v tej hlave toho básnika, ako vznikalo a to pochopenie, to boli najkrajšie víťazstva. Takže preto to je úplne normálne, logické, že dvaja chlapi sa normálne na scéne pred divákmi obím... Počkaj, stále rozprávaš ty, ja nebudem dôveriť. Do toho! No, takže áno, takto ja sme to... Ja som učil na vysokej škole, niekedy sa tak... Mám ten profesorský nejaký taký úlet. Pred začiatkom nášho vysielania o tom, že vlastne poézia a poézia ako taká, a samozrejme aj u pána Stacha, každý si to môže vyložiť úplne inak. A o tom ste mi vlastne rozprávali. Ja ste traja, štyria s Kamilom, ktorí ste vlastne boli ten tím ľudí, ktorí vytvorili toto predstavenie. Dochádzalo tam často k nejakým rozporom, nemyslím to v tom zlom zmysle slova, že čo si kto pod čím predstavoval? Nie, ja mám pocit, že sme sa zhodli, že si to predstavujeme tak, ale každý sa aj tak predstavoval inak. V každom prípade boli sme poslušní herci, ktorí sme sa snažili vyjsť režisérovi v ústrety a ponúknuť mu vlastne našu predstavu, ako sme to my pochopili v jej teda výklade. Čiže nedochádzalo k nejakým konfliktom. Ak tam boli nejaké možno nejaké trošku napätia, takže každý režisér je tak niekedy netrpezlivý, hej. Herec do toho vlezie, potkne sa, narazí si držku a podobne, čelo a rozbije si, to je jedno, kolena odreté. A ten režisér je vtedy veľmi netrpezlivý. No čo, kedy, už mi to ukáž, veď už je hotovo. Počkaj, veď tu je ťažká koordinácia vlastne v tom, spojiť vlastne obsah s tým, čo sa deje v choreografii. Ale asi to bolo aj tým, že máme tam také vety, napríklad tam, že
bolo silné leto tento rok a v jednej nejakej situácii sme sa tak všetci dohodli, že to je taký, taký, keď si kolegovci hovoria niekedy, že není moc roboty, že? Alebo čo si robil, co? To nič, čo? Ako taký podtext. Ale už Janko tam videl svojho, alebo svoju nejakú predstavu tejto vety, ja Soňa svoju a ja svoju v rámci tých, čo poznáme, ale princíp bol rovnaký, čiže tie obrazy boli vždy iné, aj tak. Len ako keby tá myšlienka sa nejak A my sme si z toho spájali. Urobili zrazu rozhovor ministra kultúry so začínajúcim básnikom na odovzdávaní literárnych cien literárneho fondu, kde si štrngli a si povedali, no tak pán minister, tak čo, kedy teda ako bude nejaký ďalší job? No, ono to vypadá, že to sú také abstraktné, symbolické rituály, ale my sme to v podstate stavali, že sme si hovorili tie podtexty, úplne konkrétne situácie vlastne. A ešte chcem povedať, že vlastne teraz som si tak uvedomila, že ako je veľmi dôležité, aby herci dôverovali režisérovi a že to je taká alfa, omega, keď má vzniknúť takýto typ predstavenia, že musia herci tomu režisérovi dôverovať. A tak som to nejako teraz tak trochu pocítila, že asi mi tak trochu dôverovali. Neskromne. A vieš o tom, že o hereckom výkone režisérky diváci nehlasujú? Tak nič. Ale pekne to povedal. Ale hlasujú o úprimnosť. Pekne si to povedal, že skoro som aj slzu zatlačil. Napadla mi takáto vec, že Soni, ty keď si to predstavenia, tak asi si aj tie reprízy, neviem, či všetky videla? Všetky? Obávam sa, že okrem tuším jedného všetky. Stalo sa ti, že si počas... 256. Že počas toho, keď si sa pozerala na svojich hercov, napadol ti nejaký iný význam veci? Ako ste to skúšali? Ja sa priznám, že nie, lebo ja som to celé uvidela ako takú víziu, sa priznám. Tá poézia na mňa takým strašne silným emocionálnym dojmom zapôsobila, že ja som tam ako keby zhmotnila svoje také emocionálne vízie. Takže ja by som vôbec nič, ani jedno gesto na tom predstavení nezmenila. Možno, o to viac museli byť tí herci precízni, aby tam ano. Splňali to, čo si chcela. A o to viac trpím, ak sa tam niečo nevydarí, alebo sa tam stane nejaký omyl. Prípadne, lebo však akože všetci sme omylní, aj títo vynikajúci muži sú niekedy omylní v takých akože, ale veľmi malinkých detailoch a ja trpím, no, akože... No tak snad teraz trpieť nebudeš, máme ešte jednu ukážku však. Poprosím vás, pripravte sa. Ale teraz trpím rada. Teraz trpíš rada? No, je to taká príjemná spomienková slávnosť. Aj my sa veľmi tešíme. A je taká veľmi príjemná recesia vlastne. 14 mesiacov ste to nehrali. Tak. Ja vám prajem, nech to hráte aspoň ďalších 14 rokov ešte. Ďakujeme pekne. A nech sa na to diváci chodia pozerať. Ešte nekončíme samozrejme, ja vás poprosím ešte o jednu ukážku a našich divákov poprosím, sústreďte sa nielen na pánov hercov, ale hlavne na pani režisérku, či trpí, lebo myslím, že nebude. Šmátranie v Širočine, ukážka, tentokrát bez okolností. Juraj, áno, môžeš pokojne myslieť na to, že diváci hlasujú o dôvere hercov. To ešte stále? Áno. Dobre. My sa len poprosím, ale také... Pomocné zvuky od Kamila na chvíľočku. To je tá ukážka s mečmi. Áno, hej. Dobre. Nech sa páči, ja šmátranie v Širočine. Počkáme, kým tu Kamil prestane chodiť. No, nevadí. Môžeme? Kompletný tým. Ďakujem. Plameň sa deje iba jedným smerom. Hrúžia sa veci zeme. Krv bude trestom za tvoj spev. Takto spievajú popraskané pri mužov. Videl som horieť chlieb. Na vežiach mužské bosky v savých rytmoch do archanielskej mosadze. Ha, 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 ha,
leto. Leto. Krúživo besne luna. Skôr než kohút hrdze červený z každej strany na Trnavskej katedrále. Zaškrípe, muž zrádza oheň, Boha v sebe, pohyb do kruhu. Muž vstúpil. Ten hukot v nočných lampadách. Keď keržíl preniká mi cez kožu, do úsvitu bodavo sa vetví, keď muž na vrchole kohútieho spevu roní tymian. Do svitania krv z neho strieka v kosierikoch a frrká navôkol. Tam hore zatiaľ súkolia nepoznaných hviezd a slnk pracujú presne. Pohyb do kruhu. Tam, kde horel chlieb, muž, ktorý zišiel z krvi, prekročil brány z elektrického bronzu, kráča. Ten hukot v nočných lampadách. Keď sa nám neodpovedá, či cesta vedie ta, alebo spiatky. Ján Stacho. Ten si predstaví, že v divadle, kde máte aj svetlo, aj hudbu, aj všetko, čo umocňuje emócie, že to je ešte silnejšie. Ale už teraz som mal naozaj, naozaj úprimne pekný zážitok. Aký zážitok mali vaši diváci? Na to sa môžeme pozrieť teraz. Čo hovoria na predstavenie Šmátranie v Širočíne? Režisérka povstala zvedavá. Poprosil by som ukážky, teda vlastne reakcie našich divákov, teda vašich divákov, ktorí videli predstavenie Šmátranie v Širočine. Sa hanbia. Oni si to tak vychutnávajú určite. No. Pripomínajú. Inscenácia Šmátranie v Širočine ma naozaj veľmi zasiahla. Ani som to nečakala, lebo som si myslela, že keď idem na predstavenie, ktoré sa skladá z veršov, i keď jedného z najmodernejších básnikov, Jána Stacha, tak som si povedala, že to budú... Inscenácia Šmátranie v Širočine ma naozaj veľmi zasiahla. Ani som to nečakala, lebo som si myslela, že keď idem na predstavenie, ktoré sa skladá z veršov, i keď jedného z najmodernejších básnikov, Jána Stacha, tak som si povedala, že to budú len verše, že to bude len nejak odrecitované, ale bolo to veľmi zaujímavo inscenačne spracované. Bolo to veľmi expresívne, dojemné, veľmi také nápadité, veľmi pohybové predstavenie. Naozaj som obdivovala, síce trvá tuším len hodinu, ale Janko Galovič s Jurajom Hrčkom naozaj tam predviedli také výkony a naozaj náročné fyzicky, že oni keď skončili a bola kláňačka, tak boli totálne mokrí.
človek a ani im nechcel už podávať ruku a gratulovať, ale tak zagratulovali sme. A tak samozrejme, že si chlapci zaslúžili zablahoželať, rovnako ako aj Kamil Mikulčík, ktorý k tomuto predstaveniu robil hudbu, zhudobnil aj verše Jana Stacha, bolo to naozaj veľmi zaujímavé, veľmi emočne situácie, ktoré si to zaslúžili, práve tá hudba ich umocnila. No a o režii Soničky Ferencovej nemusíme ani hovoriť, s ňou už spolupracujem niekoľko rokov, robili sme spolu dve alebo tri predstavenia, momentálne skúšame ďalšie a Sonička je jeden multifunkčný režisér, ktorý naozaj vie, čo robí a je to 100% profesionál, vždy dokonale pripravená a vlastne toho dôkazom a výsledkom bol aj toto predstavenie Šmátranie v Širočine, takže všetkým odporúčam. Karin López Hajdu. A... Ahojte. Veľmi vás pozdravujem do štúdia. Pozdravujem vás z týchto krásnych divadelných stoličiek. A na divadelných stoličkách som mala možnosť sedieť aj na vašej premiére. A sedela som v prvom rade, to si pamätám. Pamätám si, že to predstavenie bolo pre mňa nesmierne emocionálne, bolo nesmierne koncentrované a veľmi som si ho užila. A možno by niekto mohol povedať, že zinscenovať Jana Stacha sa nedá, ale vám sa to podarilo a podarilo sa vám to bravúrne. Takže poézia v divadle. Ďakujem. Boli ste úžasní. Pozdravujem vás. Čaute. No čo vy na tieto reakcie vašich diváčok? Takže sa oplatilo namáhať. To je, veľmi je to milé, že to takto pekne prijali, ale vážime si to a ja mám teda všelijaké zaujímavé zážitky, že napríklad... Pokojne si dajte stoličky do stredu. Ja to donesiem. Ja len som chcela povedať, že veľa napríklad divákov, ja som tam zavolala, ktorí mi povedali najprv, že ja nemám rád poéziu, ja sa nezaoberám poéziou, ja nerozumiem poézii. A ja som im povedala, že viete čo, tak príďte sa aj napriek tomu na to pozrieť, že možno, že to bude pre vás také prekvapivé. A mala som dosť veľa reakcií, že vôbec som ničomu nerozumel, ale strašne sa mi to páčilo. To bol niekto z maďarskej národnosti? Áno. Poliaci, no. Maďari a Fínom sa to veľmi páčilo. Akože to, ani som nepochopila, že prečo. Fíni to však. Ja som bol kedysi v Komárne na jednom predstavení Mozart Salieri. Neviem po maďarsky, to predstavenie som videl a rozumel som podľa mňa úplne všetkému. Malo to tiež takú emóciu a tá poézia obzvlášť, lebo vlastne poézia nie je len o tom, že tie slova sú napísané, ale keď sa prednáša, tak tá melódia reči nesie emóciu sama v sebe, takže dá sa, verím, že sa tomu dá rozumieť. Keď takto pekne sedíte, ja by som vás na záver, blížime sa pomaličky ku koncu, poprosil o také dve situácie, nebudete nič hrať, neboj sa, Sonička. Prvá by bola taká, budeme sa stále baviť o predstavení Šmátranie v Širočine, ale vy dva, ja páni, ste teraz moderátori jednej veľmi úspešnej slovenskej televízie Herecká výzva a spovedáte Soniu Ferrancovú tesne po premiére tohto predstavenia. Tak, Sonička. Dobrý večer. Áno, Juraj sa ujal slova, vie, že hlasovanie ešte prebieha. Áno. Musím divákov, nech hlasujú, ktorému z našich hercov veria viac, dôverujú. Dobrý večer. Dobrý večer, pán Juraj. A ešte posielajú otázky. Chcem sa vás spýtať, prečo ste teda obsadili týchto dvoch hercov? A konkrétne sa chcem spýtať na pána Juraja Hrčku. Na pána Juraja Hrčku, to je zaujímavé. Tak pána Juraja Hrčku som obsadila v jednom obrovskom konkurze. Vlastne on vyhral konkurs. Áno, áno, je to tak. Je to vlastne neuveriteľné, ale prišlo na ten konkurs 300 hercov a predstavte si, že... Pán moderátor, máte chlopáky, ale... Aha, pardon, no. Ale prečo mi to... Akože mi sa to celkom zdalo byť fajn. Akože taká opora vlastne moja psychická, že... Ako, ruka ho boli, pozri. Áno, ako, tak on niečo vydrží. Čiže on vyhral konkurs medzi 300 hercami, bol v podstate najlepší. Od Brusa Willisa po Kevina Spaceyho. Áno, ale tak tí vypadli hneď v prvom kole. Ňahončak som počul, že toho ste ani neoslovili.
Áno, to je pravda, ale pre ňoho máme pripravený iný konkurs. Myslím, toto budeme opakovať často. Vyťažiť. A je pravda... On niečo režíroval. Ja by som dal priestor aj druhému moderátorovi. Áno, tak dáme priestor druhému moderátorovi. Len sa chcem spýtať, ešte je pravda, že druhý herec, pán Janko Galovič, chodil 3/4 roka do posilovne a mal špeciálny výcvik kvôli tejto postave. Áno, ale teda Jan Galovič má špeciálny výcvik už niekoľko rokov. On sa zaoberá bojovými umeniami a je v tomto teda absolútne namakaný. Bolo to aj vidieť. Ďakujem pekne za rozhovor. Prosím, veľmi rada. Pani režisérka Ferancová, vy rada chodívate do spoločnosti a provokujete nielen svojim umením. Vždy vás vnímam ako na spoločenských podujatiach ako extravagantne veľmi vyzývavo oblečenú dámu, ktorá má vzťah k nejakému expresívnemu oblečeniu. To, čo máte dnes večer na sebe, smiem sa spýtať, šili ste si to sama? Alebo, viem, že máte rada originalitu, je to originál vami šitý, alebo z akého obchodu je? Aká je to značka? Áno, v podstate celú noc som si toto šila. Ďakujem. Teraz obrátime situáciu. Je tu jediná moderátorka, Soňa Ferancová, a spovedá týchto dvoch hercov, ale bol by sa rád, keby sme to skúsili tak, že vlastne spovedáš ich po premiére predstavenia, ktoré si nevidela. Ktoré som nevidela? Ktoré si nevidela. Dobehla si až po a ideš robiť rozhovor s hercami o predstavení, ktoré si nevidela. Dobrý deň, pán Hrčka. Dovoľte, aby som vám zagratulovala. Bolo to veľmi pôsobivé. Chcela by som sa teda opýtať, že čo bolo pre vás ako herca najťažšie alebo aj najľahšie trebárs? Tak ako ste videli, na začiatku, keď sa mení na toho psa, urobiť ten výraz taký, aby som bol schopný urobiť to trojité salto. No a potom, samozrejme, ako viete, keď sa tá postava roztrojí na mačku a na tú húsenicu, tak tam urobiť ten špeciálny pohyb, ale myslím, že ako ste to videli, bolo to akurát tak na hrane. No, a Sartre to tak myslel? Alebo... Ty si tam hrál. No veď práve. Áno. Myslím, že takto aj myslel. Takže... Viete, aj som si to myslela, tak som to aj ja pochopila, takže som veľmi rada, že som to... Čo hovoríte na tú farbu? Bolo to zaujímavé, aj keď nie je to úplne moja šálka kávy. Ale prepačte, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. A pán Galovič, vás by som sa rada opýtala, že kto bol vlastne prekladateľom tej hry? No nebolo treba prekladať. Prepáč, toto som citovala, ja som naozaj po premiére dostala od jednej pani novinárky túto otázku, ktorá videla aj predstavenie, nie že nevidela, ale videla, opýtala som, že kto bol prekladateľom hry. Ja som naozaj čakal, že Janko povie, že prepáčte, ale ja som tam nehral. Však ja som vás tam ani nevidela. V Čechách bol jeden herec, ktorý sa prišiel druhý deň ráno do divadla ospravedlne, lebo noc predtým sa strašne opil. A prišiel ráno do divadla za riaditeľom a povedal, že sa strašne omlúva, že to včerejšie predstavenie neodehral. A riaditeľ mu hovorí, ale vy ste ho hral. On si to nepamätal. To sa môže. Ja vám ďakujem pekne za vášu návštevu u nás. A teraz, ak máme otázky našich divákov, dostaňme sa k ním, teda ak sú nejaké. Máme otázky divákov? Skáču nám tu všelijaké obrazy. Diváci sa možno pýtajú a my nevieme čo. Ale zatiaľ ešte stále môžete hlasovať o dôvere našim hercom. A nech sa páči. Ide z vás taká energia, kde ju beriete? Rýchla odpoveď. To sa pýta Anton. Tak anoním. Cvičíme, nie? Zásadne sme robozvychovali. Čiže ten pretlak energetický, emočný je... zreteľný nielen na tejto ukážke, alebo na dnešnom večernom
predstavení, prezentácii, ale aj na ostatných predstaveniach. Ja už mám za sebou 4 v tejto novej ére pokoronovej a všetky sú také, ako keby sme išli veľkú Pardubickú, že sme dobre pripravení, oddychnutí, naštartovaní a s chuťou vlastne sekáme vlastne všetky stromy, ktoré sú okolo. Úžasný. Je to dobrý pocit, je to fajn, lebo to len potvrdzuje, že to, čo robíme, nie len ja, ale aj ostatní kolegovia, že to robíme radi a s láskou a dobre. Sa na to tešíme. Jasné. Ďalšia otázka? Ten make-up je vlastná tvorba? A to je na každého z vás, nech sa páči. To sa mňa netýka, takže... Tento make-up. Tento make-up. Áno, hovoríme o make-upe, predpokladám. Myslím si, že ten dizajn je Soničkin nápad. Zase? Áno, určite áno. Takto chodí, diváci, ktorí nestretli Soničku v meste, takto chodí ona von do spoločnosti. Ale je preto, že sme boli tak... Polonahá a naličená. Tak ľahko sme boli inšpirovaní takými kapelami, čo si mnohí z vás možno nepamätáte, lebo ste mladší. Ty to povieš už aj ty. Severanka. Ale to tak, čo to sa akurát... Áno. Je strojcom vlastne tohto dizajnu. Ale v zásade mám taký pocit, že to temno, ktoré je v očiach, ktoré je v tvári, ktoré je vo vrázkach, že je zrkadlom vlastne trošku aj temnej duše toho autora. Takže Janko si pamätá. Ja som myslel Cure. Akože tieto kapely Cure. Ale aj Depeche Mode a také tieto... My to počúvame a sme sa tak inšpirovali atmosférou vlastne. Čiže toto sú vonkajšie inšpirácie a toto sú vnútorné inšpirácie. Ďalšia otázka bola... Kde si budem vás pozrieť túto hru celú konečne? To bolo celé. Nie, žartujem. To je príjemná otázka. Radi by sme povedali potešujúcu správu, že v Modrom salóne Slovenského národného divadla, teda v Činohre, tam je teraz toľko titulov, že zdá sa, že dramaturgia Národného divadla už, nechcem povedať, že neráta, my urobíme všetko preto, aby sme sa vrátili k tomu, ale radi by sme z toho urobili možno takú trošku príležitostnú verziu niekde na zájazde. A budete divákov informovať? Určite áno. Aj preto ste tu, lebo my chceme, propagujeme divadelné predstavenie. Aby sme toto týmto našim dnešným večerom neodložili akta, alebo teda na smetisko divadelných dejín, bola by to veľká škoda. Nie. A zaujímavý názov, že keď sa nám podarí niečo vymyslieť, tak si to veľmi rýchlo nájdu diváci. Ak nás pozerajú ľudia, ktorí majú prístup k tomu, že vedia si pozvať divadelné predstavenie, nech sa páči, sú na predaj, nielen na Miletičke. Máme ešte nejakú otázku? Ak nemáme otázku, tak ja by som poprosil o zastavenie hlasovania o dôvere našim hercom. Juraj Hrčka vyhral. Ďakujem za návštevu u nás v štúdiu, to si dám už dole, lebo ťahá ma to trošku. Ďakujem vám naozaj, prajem vám, nech odohráte ešte veľa predstavení Šmatrenia v Šíročine. Ďakujeme za pozvanie. Dostanete u nás také malé pozornosti. Janičko, ďakujem pekne, že ste prišiel. A ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Vás pozývam na predstavenie Šmátranie v Šíročine a na našu samozrejme ďalšiu výzvu. Ale kým úplne ukončíme a rozdáme darčeky, ja poprosím Kamila. Dúfam, že si ready, lebo je tvoj čas. Jasné. Takže nech sa páči. Ja by som poprosil, lebo ja mám pozvinku mať obľúbených svojich hudobníkov a Ďuro Hrčka patrí medzi môjho obľúbeného flautistu. A zase Janko vie je tento dobrý zvuk, čiže tak by začala skladba. To sa teraz, že okay. Janko dá túto záležitosť. Takže nech sa páči, choďte ku Kamilovi, ja si tu rád sadnem. Môžeme dať ku Kamilovi? Áno, tak ideme tam. Ľudia si zoberte, budeme tu sedieť. My budeme hrať obľúbených divákov, dobre? Alebo teda poslúpačov. Môžeme to vlastne aj pozrieť. Aj divákov. Tak nech sa páči Kamil Mikulčík, Ján Stacho, Ján Galovič a Juraj Hrčka. My si prispôsobíme techniku. Sám som zvedavý, lebo robiť hudbu na poéziu nie je len tak. No, len tak. Ideme na to. Áno. Mol. Ty si nezapamätal, ktorý? D. F. Tak na mol.
strachu tvojho tela. Nuž jeho nechtíky premieňaš na perleť. Lopatky na krídla a celé na aniela. Keď zo sna vykríkne, toto mi vzblkne med. Svoj spánok nakladáš do papierových lodí. Vezú ho do mora, v ktorom soľ vyzváňa. Keď polnoc odbíja, vychádza koník z vody. A hviezdy ráňa, ráňa až do rána. V ústach ti zacvenčia iškrivé plutvy zlaté. A morským pannám vždy mesačné svetlo drúš. A ďalej budeš chcieť pliesť piate cez deviate. A z úst ti vyletí pieseň a divá hus. Šmátranie lampady, blizničky, zážeha širočina. Prečítaj si Jána Stacharu, to poézia je iná. Refrén. Šmátranie lampady, blizničky, zážeha širočina. Prečítaj si Jána Stacha, to poézia je iná. To poézia je iná. Solo Jurajnič. Galovič, Juraj Hrčka, Soňa Ferancová, Kamil Mikulčík, sledujte nás ďalej. A ak by ste nás chceli podporiť, www.hereckavizva.sk/lomka, podporuj. Aj vďaka vám vieme podporiť nezávislé, krásne divadlá. Tešíme sa na vás aj na budúce. Ahojte, dobrý večer.